Ahojte, dnes sa spolu pozrieme na Horšiansky náučný chodník, ktorý sa nachádza medzi obcami Malé Krškany, prechádza cez obec Horša a končí pri hlavnej ceste pri Žemberovciach. Celý náučný chodník trvá prejsť cca 2 hodiny. Nie je to však okruh, čiže treba sa aj vracať späť a celá táto cesta trvá približne 4 hodinky. Vitajte v Národnej prírodnej rezervácii Horšianska dolina, ktorá sa nachádza východne od Levíc, a to konkrétne medzi obcami Horša, Malé Krškany, Kmeťovce a Žemberovce. Tento skvost prírody, vyhlásený za Národnú prírodnú rezerváciu už v roku 1976, sa tiahne cez viac ako 8 km dlhý úsek doliny rieky Sikenica. Dolina je hlboko zarezaná do pyroxenického andezitu a ponúka dramatické scenérie strmých svahov, ktoré na niektorých miestach dosahujú až 80 metrov. Tieto svahy sú zdobené skalnými útvarmi vysokými 20 až 30 metrov, ktoré sú domovom teplomilných a suchomilných rastlinných a živočíšnych druhov. Chodník vedie cez dno doliny, kde sa rozprestieva niva rieky Sikenica so zachovaným lužným lesom. Na trase narazíte na malé močariská, jazierka, brody a rôzne odbočky rieky, ktoré vytvárajú fascinujúce prírodné scenérie. Okrem prírodných krás sa dolina môže pochváliť historickými pozostatkami. V minulosti tu stálo hneď niekoľko mlynov a dodnes je možné vidieť napríklad Pálov mlyn z konca 19. storočia, ktorý leží nad Malými Krškanmi, a Horný mlyn, ktorý leží priamo na konci obce Horša. Trasa je dlhá približne 8 km a radí sa medzi stredne náročné. Hoci prechádza rovinatým terénom, nie je upravená, a preto tu môžete stretnúť napríklad popadané stromy a iné prírodné prekážky. Vhodná obuv a dobrá príprava sú nevyhnutné. Odmenou za vašu námahu však bude pokojné prostredie, málo návštevníkov a nezabudnutelná atmosféra tohto nádherného miesta.